Opera Slovenského národného divadla uvádza komickú operetu Johana Štrausa mladšieho Netopier. Dielo s nádhernými melódiami, chytľavou rytmikou, s príbehom plným humoru, príjemnej zábavy a nečakaných zvratov prináša dobrú náladu nielen na Silvestra, ale aj po celý rok. V režii Mira Grisu a v hudobnom naštudovaní Rudolfa Geriho účinkujú solisti a hostia Slovenského národného divadla. V novej budove SND od 30. decembra. Generálny partner, partneri, mediálni partneri.